Spoločnosť Gasterm v Jelšovom ponúka na prenájom priestory pre administratívu, obchod alebo služby, skladové priestory respektíve bytové jednotky v centre mesta s vlastným parkovaním a výbornou dostupnosťou. Obchodný priestor o výmere 232 m2 sa nachádza na prízemí oproti Farbila Kitena v Jelšovom. Kancelárske priestory sa nachádzajú na prízemí a prvom nadzemnom podlaží. Skladové priestory s rozlohou 271,5 m2. K dispozícii je niekoľko kancelárií, ktoré majú výmeru od 10 do 40 m2. Nájomníci majú k dispozícii spoločnú kuchynku aj toalety. Celkový objekt má rozlohu 504 m2. Obidve predajne majú alarm plus kamery. Parkovanie je zabezpečené priamo v objekte na uzavretom parkovisku, respektíve pred obchodnými priestormi. Priestory sú voľné ihneď. V prípade akýchkoľvek otázok nás môžete kontaktovať na telefónnom čísle 0903 453 400 alebo e-mailom gastermpb@gmail.com dpalko.gasterm@gmail.com.